Dobrý večer, milé deti. Vítam vás pri pozeraní a počúvaní druhej kapitoly o smelom zajkovi. A dnes máme aj prvého hostia. Je ním psík Buddy, ktorý bude s nami pozerať druhú kapitolu. Dopočul sa, že prvá kapitola bola pomerne zaujímavá. A tak sa prišiel sám pozrieť na druhú kapitolu. Vítaj, Buddy. Ďakujem. Dobre, pekne seď a pozeraj sa. O čom bola prvá kapitola? Videli sme, že Zajko sa rozhodol ísť do sveta. A rodičia mu nebránili, hoci boli veľmi smutní. Otecko mu dal dobré rady, mamička napiekla koláčiky a povedali: "Bye bye, choď a dobre sa správaj." Pýtal sa aj Krtka, okrem iných, že či pilot je človek. Hoci mu Krtko povedal, že je, tak Zajko mu celkom neveril a myslel si, že ani otecko dobre všetkému nerozumie. Preto sa rozhodol, že on Veru s pilotom pôjde, že si sadne na jeho lietadlo, ktoré ho odvezie do Ameriky. No, chvíľku to aj tak dobre vyzeralo, ale lietadlo spravilo vývrtku a on spadol. Beda pre beda, všetky koláčiky potratil. Myslel si, že sa zabije, ale našťastie sa nezabil. Ale čo sa stalo? Tak to si teraz pozrieme v druhej kapitole. Druhá kapitola sa volá Ako sa dostal Zajko do služby. Pamätáme sa, že padol do hniezda. Sedí Zajko, plače a o tom rozmýšľa, ako by bolo dobre, keby mal koláče. V koláči je mak, v maku hrozienka a nestačil ich ani ochutnať. Ani tak by nebolo zle, keby najedli rástli kapustné listy. Ale najedli rastie iba ihličie a ihličie zajacom Veru nechutí. Po veľkom trápení zadrieme Zajko, len to si žiada, aby sa mu o rodnej chalúbke aspoň prisnilo. Ale tu kto si zaškrečí za jeho chrbtom. Kto si? Čo si? Zajac si? A čo chceš v mojom dome? Zajko sa obrátí, vidí tetku Vranu hrozne nahnevanú. Teta Vrana, nehnevaj sa, ja som ťa prišiel pozvať na hostinu k nám. Tetka Vrana sa začuduje, lebo na zajačej hostine nikdy nebola. Prejde ju hnev a začne rozmýšľať. A čože mi na hostine dáte? Všetko, čo si zažiadaš, lebo moji rodičia chcú byť v dobrom priateľstve s Vranami. Počúva Vrana, počúva a páči sa jej to, čo Zajko rozpráva, že ju raz volajú na hostinu. Chcela by som pečeného chrústa, hovorí Vrana. Dáme ti, dáme, len ma trošku nechaj v hniezde, aby som si oddychol. Chcela by som smaženého červíka, pokračuje Vrana. Dáme ti, dáme, veľa červíkov máme, len mi dones kapustného listu, lebo som hrozne vyhľadol, pokým som k tebe prišiel. Vrana však nepočúva, len na hostinu myslí a svoje si hovorí. Chcela by som myšie stehienko a keď mi aj to dáte, tak poďme. Zajko počuje, čo hovorí Vrana, ale nevie, čo by počal. Napokon povie,
Ej, dobre rozpráva štetka vrana. Ani sám nedbám, keď už pôjdeme, ale zo stromu ma musíš zniesť. Vrana rada pristane. Pochytí ho zobákom, ale zase myslí na hostinu, pozabudne sa, čo si chce povedať, otvorí zobák a zajko, fuk, padá, padá a iste sa zabije. Pod najvyššou jedlou obyčajne spáva medvedica. Tu sa jej drieme najsladšie, lebo na jedli je hniezdo a v hniezde býva tetka vrana. A tetka vrana je v službe u medvedice. Krúži ponad horu a keď zazrie poľovníka, zakváká, zakráká, zaškrieká. A medvedica už vie, čo to znamená. I teraz drieme sa jej sladko a ani netuší, čo sa v hniezde robí. Práve o tom sa jej sníva, ako raz za mladí oklamala včely, čo bývali v deravom buku. Zastala si pod bukom a začala odhrabávať zem. Čo robíš, medvedica? Pýtali sa vystrašené včielky. Váš buk mi stojí v ceste, idem ho presadiť, povedala im. Včielky sa nalakali, dali jej trošku medu a dávali jej ho potom každý deň, pokým nezunovali dávať a neodišli bývať niekde inde. Od tých čias medvedica len vtedy má med, keď sa jej o ňom sníva. A aj teraz sa jej prisnilo, že jej ho naviac, ale nestačí ho ochutnať, pretože tu zrazu bum, čo si ju ovalí po chrbte, divej kosti nezláme. Medvedica mnoho nerozmýšľa, vyskočí, uteká, ani sa neobzrie. Cíti, čo si na chrbte, ale netuší, že to je len zajac, aký by sa nezlakla, aj keby ich tam bolo tisíc. Uteká, nepočuje, ako za ňou volá vrana. Postoj, že medvedica, postoj, neodnes zajaca, lebo zajac je náš priateľ, lebo ma pozval na hostinu. Medvedica len cvála ďalej. Halúzie pod ňou praská, skoro horu porúca. A ako vie, tak kričí, beda, na mne beda, z neba spadlo, skoro mi väzy zlámalo, teraz ma drží, nepustí, utekajte, lebo zahubí aj vás. Počuje medvedicu líška, nič sa nepýta, iba zastrihá ušami, zdupoce nohami a uteká do sveta. Počuje medvedicu srnka, do húštiny skočí, letí, kadiaľ vidí a každému povie, koho stretne. Beda nám, beda, na medvedicu z neba spadlo, skoro jej väzy zlámalo a teraz ju drží, nepustí, utekajme, lebo zahubí aj nás. Uteká medvedica, uteká líška, beží srnka a kto ich v hore vidí, počuje, nespýtuje sa, nemyslí, len poď ho. Vychytí sa do sveta. Zajko na chrbte medvedice sa trasie, nestačí sa obzerať, rád by aj zoskočil, ale nemôže. Medvedica tuho cvála a keby z nej zoskočil, určite by sa zabil. Nad nimi letí straka, zarapoce a tým ešte väčšmi poplaší medvedicu. Beda ti, detka medvedica, beda, z neba na teba spadlo, skoro ti väzy zlámalo, teraz ťa drží, nepustí, utekaj, lebo ťa zaraz zahubí. Medvedica zaskakuje, ako jej para stačí, zajko odľaku lepšie prichytí sa z trsti a tu naraz okolo nich tma a v tme sa kdosi smeje. Medvedica zrazu zastane, na zem sa hodí a zlostne vykríkne. Hej, čože sa smejete?
Zajko sa učupí za chrbtom medvedice, vidí, medvedica ho doniesla do svojej jaskyne a vidí, ako dve medvieďatá sa smejú. No ako by sme sa nesmiali, keď si nám doniesla zajačika? Čo? Obzerá sa medvedica a div oči nevyvalí, keď sa zvrtne a za chrbtom zazrie zajka. Rozhnevá sa, rozzúri sa a hneď by ho roztrhla. Také zvieratko, ktorých by sa nenalakala, aj keby ich tam bolo tisíc. Už ti neodpustím, už ťa veru zjem. Zareve medvedica a oči prevracia. Zajko sa trasie od strachu. Prosí medvedicu, prosí, ako najkrajšie vie. Ale pohnevaná medvedica ani počuť o tom nechce. Medvieďatka sedia, počúvajú, zajko sa im páči. I vyskočia a začnú prosiť svoju mamu ešte krajšie než zajko. Medvedica má dobré srdce. Medvieďatka prosia, hnev ju prejde a povie. No, nedbám, nech zostane zajko nažive, ale musí u nás slúžiť. Medvieďatka poskočili od radosti. Zajko sa potešil a sľuboval, že pani medvedica ešte nikdy nemala ani nebude mať takého verného dobrého sluhu, ako bude on. A tak dostal sa zajko do služby. Cez deň musí zabávať medvieďatka, maliny im zbierať, jaskyňu zametať. Keď príde večer, musí variť a piecť. Keď medveďovci pospia, musí im kožuchy čistiť, čižmy leštiť, aby ráno mohli sa do čistého poobliekať. Tak, a to je koniec druhej kapitoly. Páčila sa vám? Napíšte mi. Alebo nakreslite obrázok o zajačkovi, o škole, alebo nakreslite obrázok svojich rodičov, alebo detského ihriska, na ktorom by ste sa teraz strašne radi chceli možno hrať a nemôžete. A možno, že ste ešte malé detičky a neviete, ako poslať obrázok cez e-mail, alebo cez Viber, alebo cez WhatsApp. Poproste svojich rodičov, poproste mamičku alebo otecka, aby vám obrázok odfotografovali a poslali cez mobil na moje telefónne číslo, ktoré tu je uvedené. 604-992-7564. A poproste rodičov, aby k tomu pripísali aj vaše meno, aj mesto, v ktorom bývate, aj krajinu, v ktorej bývate. A keby k tomu napísali aj, aký je váš vek, koľko máte rokov, bolo by to vynikajúce. A vaše obrázky ukážeme na budúce, niekedy na budúce, všetkým detičkám, ktoré pozerajú náš seriál. Tento obrázok mi už dávnejšie poslal jeden slovenský chlapec z našej slovenskej komunity. Niekedy na jeseň minulého roku sme mali taký farský piknik, pretože patrím do komunity farnosti svätého Cyrila a Metoda v New Westminster v Britskej Kolumbii v Kanade. Takže mali sme taký piknik a na tom pikniku sme sa hrali spolu s deťmi jednu zaujímavú hru. Viete z tohto obrázku posúdiť, aká to bola hra? Skúste a napíšte mi. Tak, ďakujem vám za spoločné pozeranie a počúvanie druhej kapitoly o našom smelom zajkovi. Hej, buddy. Prosím. Páčilo sa ti? Áno, páčilo.
A prídeš aj na budúce? Áno, prídem a zavolám aj svoju kamarátku. Dobre, budeme sa tešiť. Detičky, dovidenia. Bye bye. Ahoj.